je tu ďalší diel série Programujeme s Jetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem detskému programovaniu na stránke Robomisia. Čaká nás ďalšia séria úloh, bude to už o niečo zaujímavejšie, pretože nám pribudne v časti streľba a je 6 hodín. Nový príkaz menom Výstrel. Takže opäť je cieľ stále rovnaký, dostať sa na modrý pásik. Tento raz nám však v ceste stojí meteoroid. Výstrel funguje na ľubovoľnú vzdialenosť a vždy sa strieľa iba s vyslým smerom. A po výstrele sa posunieme aj o poličko dopredu. Takže keď by som takto spustil program, tak vidíme, že ten meteoroid bol zničený a raketka sa posunula o jedno poličko. Takže po výstrele stačí iba pridať dvakrát vpred a naša misia bude splnená. Bolo to čas pomaly sa vypariť. Majte sa.